Ako sa stalo to, že v roku 2010 naozaj mal byť Kovotvár vlastne v konkurze? Boli takmer zatvorené brány. Tuto ľudia, keď som sa nastúpila, bolo tu asi 240 ľudí ešte a naozaj sme ich museli v tej dobe poprepúšťať. Bol to prvý taký akoby, alebo jeden z takých najčastejšie alebo najdôležitejších prvotných krokov, ktorý teda je potrebné pri nejakom, poviem, reštrukturalizácii alebo obnove, záchrane firmy urobiť. Teraz možno by som, alebo ľutujem toho, poviem dodnes, hej, pri niektorých tých ľuďoch naozaj, alebo boli to aj ľudia veľmi schopní, aj poviem možno vzdelaní, hej, aj akoby talentovaní, aj taký nastavený pre zmenu, len bohužiaľ boli asi na nevhodnom mieste v nevhodnej dobe, hej, tak toto je. Nie s každým som za zle, zhodou okolností, takže si vážim tých ľudí, ktorí naozaj akoby držia ešte teraz vlastne palce našej firme, takže nebolo to až také akoby krušné tieto časy z tohto personálneho hľadiska. Čo bolo horšie, bolo naozaj záchrana samotnej tej firmy, kde to boli neskutočné akoby také tie, ja neviem, neviem ani, či spolupráca, hej, lebo či chcete spolupracovať s veriteľom, hej, to je také zvláštne akoby slovné spojenie, že spolupráca s veriteľom, ale bolo to zlé, lebo veritelia neboli len akoby banky, boli to aj rôzne firmy, ako, a boli to hlavne aj samozrejme pracovníci, obyčajní bežní ľudia a rôzni tuto malí živnostníci, hej, tuto po okolí, takže toto bolo vlastne aj komplikovanejšie. Tie polená vlastne pod nohy, hej, ktoré tuto títo ľudia, hlavne z okolitých týchto oblastí, tuto dedín a obce hádžu pod nohy, hoci vás nepoznajú, hej. To je presne to, o čom sme sa bavili. Takže každý vo vás hľadá len toho čerta diabla, hej. Nikto nechápe, že naozaj, že tie kroky, ktoré musíte urobiť, že robíte preto, aby tu tá firma po tých, ja neviem, vtedy asi 55 rokoch bola znova, hej. Dneska je vlastne, alebo minulý rok, v Lani sme oslavovali 65 rokov, takže vždycky si hovorím, že no, že dôchodkynia, hej, alebo dôchodca Kovotvár prežil. A dúfam, že teda ešte bude žiť ďalších pár rokov. A potom vlastne tých ľuďoch, ktorí tu zostali, bolo treba úplne zmeniť to alebo prenastaviť ich, hej, na nejaké nové myslenie. Lebo niektorí aj chceli, hej, aj chápali, ale už vlastne nedúfali, hej, boli úplne akoby taký znechutený, hej, už v podstate ani neverili, že á, zase si prišla ty, hej, už sme tu takých mali, pretože vlastne predtým, kým sa Kovotvár dostal do úplne ich takých tých problémov, tak bol tu nejaký predchádzajúci manažment, ktorý chcel celú tú firmu alebo celú tú situáciu akoby zmeniť tým, že sem posielala rôznych ja neviem, nejaké poradenské spoločnosti, hej, rôznych školiteľov a mentorov a neviem čo. A oni si tu, prosím vás, akoby skladali kocky, hej, na pracoviskách vo výrobe, hej, alebo si tam, ja neviem, čítali nejaké riekanky, aby ich to akoby motivovalo a neviem čo. Takže ja sa im ani nedivím, hej, že boli akoby sklamaní a teraz si predstavte, že som, alebo že, hej, teda nabehne pred vás nejaká 30-ročná baba. Takže ja si nedivím, že mi aj koľkokrát nedôverovali, ale naozaj, že bola to dennodenná práca práve o tomto, hej, že byť tu s nimi a vtedy som naozaj, že ako, naozaj, že v tej práci bola, poviem, možno nechcem preháňať, ale no, tých 12 hodín denne, pretože naozaj ja som s nimi musela chodiť do práce začať a zase aj končiť tú prácu, hej, s tou poobednou zmenou alebo tak, lebo aby videli, že som naozaj pri nich, hej, že to nie je tak, že ja si odrobím 8 hodín, zatočím sa na stoličke, ako to tu bolo, hej, ja neviem, 10 krát dokola a zase padne tretia hodina, cvaknem si a idem preč, hej, lebo takto to tu bolo. Boli to veľmi zlé časy? Boli to veľmi Aj zlé mentálne časy. pre vás? Mentálne naozaj, ja si pamätám, v roku 2013 sme predčasne ukončili reštrukturalizáciu. Ja som teda žila vtedy len s partnerom, lebo som nemala deti ešte v tej dobe a ja som naozaj bola, keď už teda potvrdil z práce reštrukturalizačného konania, že teda dobro, všetko je v poriadku, splnili ste reštrukturalizačný plán a takto môžete podnikať sami, bez nejakej dozoru, aj dozornej správy a takto. To z vás spadne taký kameň proste, že ja som normálne v máji, ja si to pamätám, jak teraz musela normálne s tým partnerom vycestovať na týždeň dovolenky, naozaj, že sa normálne z toho zotaviť.
lebo naozaj my sme nemali žiadny život, hej, osobný, súkromný, len to, čo v práci bolo. Ja som došla z práce a som mu rozprávala, čo toto a tamto a takto. On už ma nikoľkrát nepočúval, hej, však to bolo jasné. A naozaj, že si hovorím, že také nie dnes na tú nejakú dovolenku, hej, alebo regeneráciu, tak musím to aj o seba, hej, že sa postará vlastne o to svoje súkromie a takto. Takže naozaj ja tam som cítila, že až tam som vlastne pochopila, keď už človek z toho vypadol, bol tak v kľude, že aký obrovský kus práce naozaj sa tu teda akoby udial, hej, že tí ľudia, ktorí tu naozaj ešte stále zostali, že už sa nemusia báť, hej, že môžu pokojne živiť svoje deti, hej, nemusia ísť s bázňou do práce, či teda tá práca bude zajtra, hej, že sme sa stali uznávanými vlastne u tých zákazníkov, hej, a zase nás brali vážne, hej, že už nie len tak, ale skovotvar zo Slovenska, zase nám to nedodáte, hej, lebo takto a tamto. Ako sa potom rozbieha firma s takým menom, že Pane Bože, kovotvar zo Slovenska, ktorý niečo nasľuboval, nedodá, možno v lepšom prípade si nechal zaplatiť za niečo, čo ani neposlal? Hej, no. Toto bolo obrovsky naozaj náročné, akoby potom celá tá nejaká, alebo však vlastne hlavne cez tú reštrukturalizáciu bolo nie okrem toho zachrániť firmu ako takú a riešiť vlastne nejaké ekonomické veci a ja neviem, správcovstvo s právnikmi alebo zase s veriteľmi to ich tie nároky a takto. Naozaj bolo treba robiť aj tú obchodnú politiku a to bolo také náročné na čas práve asi aj toto, nie len teda vzhľadom k tomu, že teda s personálom ako takým ste museli dennodenne komunikovať, lebo tí spolupracovníci naozaj tu klopali denne, hej, že budeme tu zajtra, nebudeme tu, mám si hľadať prácu. Nadávali vám? Hej, nadávali, to je jasné. To na to už sa zabúda. Na to sa zabúda. Ale naozaj, že tá obchodná politika bola treba robiť, pretože zákazníci, ktorých aj kovotvar teda mal, lebo nebudem hovoriť, že teda máme všetkých nových, máme, chvála Bohu, naozaj všetkých získaných späť tých zákazníkov, ktorých kovotvar odjakživa mal, poviem, a teda plus nejakých nových, tých bolo treba ponavštevovať, hej, vysvetliť im situáciu. Že... Hanbili ste sa, keď ste tam klopali? Nehanbila som sa, pretože som vedela, že to nie je moja chyba, hej. Iné by bolo, keby sa to stalo teraz možno, aby som tam musela ísť ďalej, išla by som, lebo tak ako kto nič nerobí, nič nepokazí, hej, musela by som zvesiť hlavu, ale je úplne prirodzené, že by som išla, aby som sa snažila, hej, veci zase dať do poriadku. Tak toto bolo o to lepšie, možno jednoduchšie v tom, že som akoby tam neprosila sama za seba, ale za tých ľudí, ktorí sú tu, za ten kovotvar, ktorý chce ďalej, hej, pokračovať a v tom a v podstate, že tá vina nebola moja. Hej. Ako prosí generálna riaditeľka firmy? Pýtam sa preto, aby sa druhí mohli poučiť, lebo môže sa to prosím, stať ďalší. Naozaj, že prosím. Ako poviem normálne hrdosť, je všetko hrdosť preč, ale zase nebude sa ponižovať samozrejme pred nikým. Ani tam plází pred niekým na kolenách, určite nie, ale je treba normálne otvorene priamo do očí povedať, situácia je takáto. Ja som tu preto, že to chcem zmeniť a či mi budete veriť alebo nie, bola by som rada do budúcna, aby sme si dôverovali. Ja robím všetko preto, aby to bolo lepšie. My vzhľadom k tomuto všetkému máme najviac zákazníkov naozaj v zahraničí. My máme snáď 10% len na Slovensku, takže tých 90% ostatných zahraničných zákazníkov toto v podstate nezaujíma. Hej. Moment, to znamená, že platí u vás to, že sa hovorí, že nevážime si to, čo máme doma, ale v zahraničí? Ja sa bohužiaľ obávam tohto, že áno, Slovensko ako také, naozaj teraz to musím povedať takto, ako to je, si neváži to, čo má doma a hoci by som rada akoby zásobovala náš slovenský trh ako domáci trh, tak poprvé domáci odbyt alebo teda zákazníci ako keby nechcem povedať, že nemajú záujem o naše výrobky, ale uprednostňujú naozaj zase vždycky lacnejšiu alternatívu Ázie napríklad, hej. A ďalšia vec je, že nejaká taká tá podpora možno štátu, hej, že teda sme tu od 53. roku, že sme len slovenská firma, bez nejakého iného kapitálu, hej, že naozaj sme tu už 65 rokov a chceme tu byť. Nič, ako hej, že takisto sa na nás díva, a možno sa na nás díva ešte spomedzi viacero prstov, ako na tie zahraničné vlastne firmy, ktoré tu v dneskajšej dobe podnikajú, to asi viete, čo sa týka daní a rôznych zvýhodnení. Hej. Prečo nejdete do daňového raja?
Prečo nedá sa to presťahovať, tá výrobná linka naozaj, ale nie, teraz prosím vás, pekná otázka. Premýšľala som naozaj, že čo by sa stalo, keby sme sa niekde presťahovali, ako aspoň čas výroby a tak. Ale naozaj my tú našu výrobu máme tak dosť zložitú. Ona je naozaj, že pevne spojená so zemou, sú to také rôzne veľké, obrovské stroje, zariadenia. Neviem si celkom predstaviť, že čo by to vôbec stálo, hej, takto sa vôbec s tým zaoberať a aj finančne, aj neviem, ako ja osobne naozaj som celkom tak rozhorčená, alebo aj smutná z toho, že slovenská firma po 65 rokoch musí premýšľať o takomto niečom, hej. Mrzí ma to naozaj, ale bohužiaľ naozaj to vnímam tak, že slovenský štát nejak veľmi alebo vôbec nepomáha, hej, možno tým, čo by mohol. A ja len dúfam, že sa to raz zmení. A ak sa to nezmení, tak budeme musieť prežiť tak, ako sme. Ja som odhodlaná nechať slovenskú firmu pod slovenskou vlajkou. Čo by vám teraz hneď najviac pomohlo, keby niekto toto počul, videl a mohol to ovplyvniť a zmeniť niečo? Keby ste mu mohli povedať, že raz, dva, tri, tieto tri veci. Ste ma prekvapili, lebo to je teraz ako keby som chytila zlatú rybku. A ja nejak na rozprávky neverím. Ale naozaj by som si želala, aby si naozaj niekto tu na Slovensku akoby všimol slovenské firmy, ktoré sú tu ale naozaj, že odjak živa a niečo vytvárajú. Hej? A nie len hodnotu ako takú, že nejaký výrobok, ale aj hodnotu vo svete. Hej, lebo ja si myslím, že naša firma je známa vo svete. My, neviem, či viete, predávame alebo teda dodávame výrobky do Buckinghamského paláca. Hej. To znamená, že nejaká kráľovná alebo teda princ Charles vie, kto je kovotvár. Hej, že teda mohol by to tu niekto možno naozaj oceniť a povedať si, tak ja neviem, dáme im menšiu zníženú daň na pridanej hodnote. Hej, alebo znížime im ja neviem. Pošlo zamestnancov. Zamestnanci, prosím vás, no zamestnanci to je tiež taká druhá vec. Viete, alebo presne, alebo keby nám dali nejaké úľavy na zamestnancov, hej, alebo tým zamestnancom ukázal štát, že dobre pracuješ pre slovenskú firmu, ja neviem, budeme ti doplácať na odvody zdravotné, hej, nemusíš to ty a zamestnávateľ platí v takej výške, ako naozaj nepríde to, že sa dívame, alebo všetci si tu dávame za príklady obrovské vlastne nejaké také zahraničné megalománske firmy, hej. To je síce pekné, že sú u nás, že podnikajú, ale ja sa pýtam, či pri takejto politike budú podnikať aj za 10 rokov, hej. Že či naozaj tu nezostane len ten jediný kovotvar, ktorý naozaj zamestnáva aj tú možno nízko, poviem, kvalifikovanú silu, ktorú v podstate iné možno firmy, ktoré sú možno vysoko automatizované, nevedia zamestnať. Ja si viem teraz skutočne si predstaviť, že boli veľké také nejaké dialógy s bankami, ktorá jedna zo slovenských bank bola takým najväčším veriteľom a dá sa povedať, že tým, že ja som bola naozaj žena a mladá v tej dobe, že ten zástupca banky, ktorý teda mal túto celú záležitosť s kovotvarom na zodpovednosť, tak to nevedel uniesť. To bolo na ňom vidieť. Bolo to naozaj hrozné už len s ním komunikovať, lebo nevedel sa cez to všetko akoby dostať. A keď sme vlastne čokoľvek niečo proste vymysleli, že takto a chcela som požiadať a musela som naozaj tam chodiť klopať, hej, sa poklonkovať takmer, tak to mal rád. Hej. A tak to fungovalo, ale potom z nejakého dôvodu, hej, možno tým, že som naozaj nemala toľko skúseností, som si niekedy povedala, že tak už dosť, že veď toto nie je normálne, že však ako ja chápem, že je banka najväčší veriteľ a teraz kovotvar musí splatiť, ale zase ja tu nie som jeho otrok, hej. Takže ako mladá taká, hej, nechcem povedať sebavedomá, vtedy ani neviem. Odhodlaná, ale taká možno tvrdohlava som si postavila hlavu, že a už dosť a teraz už odteraz budú komunikovať len právnici a tak, lebo jednoducho naozaj, že to hraničilo vlastne s nejakými takými dosť už diskutabilnými vecami, ktoré sa mohli a nemohli. Napríklad nám zastavili účty len kvôli tomu, že sa im nepáčila, ja neviem, výraz mojej žiadosti, hej, alebo
jednoducho aj také naozaj, že hlúposti, by som povedala, ktoré naozaj ale mali veľký dopad na fungovanie vlastne toho kovotvaru v tej reštrukturalizácii. Tak som to takto nechala, že teda hej, právnik u právnika, a stalo to dosť peňazí. Poviem vám na rovinu, stalo to dosť peňazí a myslím si možno teraz, že možno som to ešte mohla aj vydržať. Možno som si mala povedať, však sa to raz skončí, však je to len obyčajný chlap, hej, alebo neviem, hej, niečo toto ma napríklad mrzí a mňa dodnes napríklad mrzí každé jedno takéto nejaké súdne, súdny spor alebo niečo takéto, ktoré sme, nebudem tajiť, že ne, mali dosť, hej, myslím si, že naozaj mali dosť a ja sa teda snažím, aj keď je to, ja neviem, že kde sme ako žalovaní, hej, nie je navrhovateľ. Ja už sa snažím respektíve nebyť vôbec navrhovateľom. Hej, naozaj, že všetko vyriešiť mimo súdne, lebo je to len vyťahovanie peňazí naozaj a nikam to ako nevedie. Hej, nič z toho nikdy nie je. A ak som teda ako strana žalovaná, hej, tak sa snažím naozaj komunikovať s tou protistranou, hej, nakontaktovať sa a vysvetľujem, hej. Keď je to aj nejaký, ja neviem, možno ohrdnutý pracovník bývalý, tak sa mu snažím povedať, že tak, hej, obíďme toho tvojho právneho zástupcu, pretože ten naozaj je veľmi drahý. Poďme sa teda dohodnúť. Hej, ja takto, lebo naozaj ja mám veľmi negatívne skúsenosti aj so súdnictvom. Na Slovensku. Naozaj, mne to strašne mrzí, ale ja neviem, ja možno sa ako vám pripadám, alebo hej, že pôsobím, že sa len sťažujem. Ale naozaj, mne to tu tak príde, že tu nefunguje naozaj, že nič. Ako vôbec nič. Ja napríklad doteraz som sa nevysporiadala, už som to tiež hovorila viackrát na nejakých stretnutiach, s tým, ako môžu doktori, všeobecní lekári vystaviť pracovníkovi, ja neviem, 7 alebo 10 dní po absencii nejaký paragraf, hej? Ako je to možné? Ako je možné, že ja od pracovníka, ktorý nechodil 3-4 dní do práce, pýtam, ja neviem, celý týždeň sa snažím, to neste mi tú ospravedlnenku, hej, tú priepustku orazenú, opečiatkovanú, hej, a donesiem 10 dní ju pýtam, on ju za 10 dní donesie, pretože Prince Charles má nejakú akoby firmu, ktorá zháňa nejaké vlastne alebo dodávateľov, ktorí by teda mu boli vhodnými vlastne dodávať ich výrobky vlastne do tej jeho predajne. A to z toho dôvodu, že tam je vlastne podmienka, aby ten dodávateľ, ktorý teda bude dodávať pre tú predajňu, bol vlastne etický, na nejakom vlastne etickom základe tá firma vybudovaná a dodržiavala nejaký etický kódex, hej. A hlavne, aby tá výroba bola istej alebo určitej časti aspoň ručnou výrobou. Hej? Čiže toto sú také dve podmienky. A samozrejme, aby teda firma fungovala, ako, hej, nebola v nejakých problémoch finančných alebo takto. Hej? Takže sú tam nejaké podmienky, ale hovoríme to cez prostredníka. Určite to nie je tak, že zaklopem tam. Hej? A čo tak najčastejšie? Kanvy, určite. Ja teraz sa divím, či tu náhodou nejakú nemám, ale myslím si, že asi práve nie. Kanvice idú, alebo také čbány vlastne máme, alebo vázy na kvety, tak také. A už ste zahliadli niekedy na fotografii, že bol? Na fotografiu, prosím vás, otvárali. Z nejakého dôvodu som zahliadla naozaj v nejakom časopise, že teda otvárali vlastne tú predajňu nejakým spôsobom. Z nejakého dôvodu naozaj sa priznať, že neviem presne kvôli akej udalosti. A boli tam vlastne, poza chrbát som videla náš džbán vlastne. Takže áno, sú tam denne vystavené tie naše výrobky a denne sa jednoducho predávajú. Koľko nových priateľov ste získali počas tejto funkcie a toho, čo ste ukázali, keďže neradi hovoríte, že dokázali, a koľko ste ich strátili? Vy ste úplne zlaté, ja vám ďakujem za túto otázku, lebo práve teraz cez Vianoce som to tak celkom si premýšľala o tomto a ja bohužiaľ mám len negatívnu na toto, negatívnu skúsenosť alebo referenciu a mrzí ma to, naozaj ma to mrzí. Ja som behom týchto 10 alebo tohto obdobia, hej, nehovorím 10 rokov, ale behom týchto posledných období naozaj zistila, že mám priateľov veľmi málo. Naozaj. Aj tí, čo sa tvária, že sú priateľi, alebo strašne veľa známych ľudí, nových a takto, aj píšucich SMS-ky a blahoželania a tak, ale to nie sú priatelia. Hej, to sú naozaj, že známi, s ktorými veľmi rada napríklad, hej, sa porozprávam alebo tak, ale nedokážem si predstaviť, že jeden z nich by bol naozaj priateľ, ktorému by som sa zverila s niečomu alebo s niečím. A ja môžem povedať, že som práve že priateľov stratila. Naozaj. Úspech sa neodpúšťa.
Presne tak.